Máme za sebou teda prvé prípravné stretnutie. Zhodnote na vašimi slovami, ako ste videli ten náš zápas teda s Liptovskom Mikulášom. Ja by som nerad hodnotil hneď prvé stretnutie. Ako to vidím, jednoducho dávame priestor celému našemu kadru. Videli ste, že chytal aj Roman Rychlík svoj druhý zápas v seniorskom hokeji. Plus tam boli debutanti z juniorky. Takže postupne budeme to hodnotiť, ako kto nám zapadlo do koncepcie mesta. Toto je asi tá podstata tejto prípravy, že naozaj, ako pravíte, dostávajú tí mladí hráči šancu ukázať sa, čo v nich je alebo nie. Či majú šancu zapojiť sa doteda do kádra. Ako ste zatiaľ spokojní s prípravou, ktorú ste absolvovali doteraz? No, tak my sme vlastne na lade druhý týždeň, takže ešte momentálne nemáme zabehnutý nejaký rytmus z toho dôvodu, že máme u nás turnaj 20 karov, takže to musíme nejak sa k tomu prispôsobovať. No a už od budúceho týždňa vlastne nabehneme na klasický rytmus, kde už zdvihneme aj objemové dávky a potom postupne budeme uberať a zamerávať sa celkom na detaily v systéme a hlavne na presilové hry. Čo sa týka kádra, už máte uzavretý kádra alebo ešte čakáte nejaké príchody alebo riešite nejaké príchody? Momentálne máme 6 útokov a skorigujeme to, takže už nebudeme nikoho. Takže príchody už žiadne, už len nejaká redukcia kádra. Áno, presne tak. Ďakujem veľmi krásne.